Tak Viktorko, milujem ťa. A teším sa na náš život spolu. Sandra, veľmi dobrá žena. Veľmi. Akože lepšiu ženu si človek ani nemôže predstaviť. Je to proste žena do voza aj do koča. No moje myšlienky sú také, že si to všetko užívam, že je to krásny pocit, že je to neopísateľný pocit. A som šťastná, že budem nevestou môjho ženicha. No, môj prvý dojem z Viktora bol taký, že no, ten chlapec sa mi proste páčil na prvú. A bol to presne ten taký typ chlapa, ktorý má tu takú svoju iskru, tú charizmu a fakt vie dievčatá očariť. Najviac na nej obdivujem to, že je trpezlivá. Dokáže stále aj v tých najhorších, aj najťažších chvíľach stať pri mne a nikdy mi na nič nepovedala nie, alebo že nespraví. A to si na nej veľmi akože vážim. Láska pre mňa znamená všetko. Láska pre mňa znamená Viktor. Potom tieto gombíky sa musia skryť, lebo on je moja rodina. Dobre, pošlom, idem sa vyzobnúť. Čau. No, že je veľmi obetavý. Že je fakt obetavý a je starostlivý. A aj keď to má so mnou niekedy ťažké, tak stále ma ľúbi. Čiže je obetavý, dá sa na neho spoľahnúť a je fakt láskavý človek. Je to veľmi dobrý človek. Som za neho vďačná. Takže milá Sandra, rád by som bol, aby sme spolu nažívali, žili pekný život, aby sme sa milovali a aby sme boli spolu na veky vekov. Vivo. Krásna si. Ty si krásny. Parádny deň. Ľubím ťa. Aj teba. Ja ťa ľúbim viac. Ľubím ťa, krásny si. Je krásne. Máš slzičky. Cítime sa úžasne. Veľmi Tešíme dobre. sa na svadbu. Bude všetko fajn. Takúto nevestu si predstavoval? Lepšie som si nemohol v živote predstaviť. Ľubím ťa. Viktor, Sandra, dlho ste pripravovali svadbu? Dlho ste pripravovali svadbu. Dlho ste sa chystali? Dlho ste sa chystali. A už je to tu. A tak ako ubiehal deň za dňom, týždeň za týždňom, tak dnes, práve dnešný piatok, už je to tu, kedy si vy dvaja poviete svoje áno, poviete, že áno, rozhodol som sa. Poviete si to, že jeden už patríte druhému. Domov je miesto tam, kde sa ty cítiš dobre. Domov je miesto, kde ty máš svojich najbližších. Domov je miesto, kde ty sa rád vraciaš a nie preto, že tak ako do roboty, že idem do roboty, lebo musím, hej? Ale z roboty idem domov, lebo sa teším, lebo idem ku svojim milovaným, ku svojim blízkym. Túto jednu myšlienku si zapamätajte. Že teraz vy dvaja budete tvoriť spoločný domov. Zatiaľ sami dvaja, keď Pán Boh dá, potom sa nejakým spôsobom rozrastiete. Ne? Ale toto bude váš domov. A to slovo váš domov je veľmi podstatné, pretože bude váš. Ako si to vy zariadite, tak to budete mať. A čo budete žehliť každý tretí deň, alebo odkladať ponožky každý piaty, to je na vás. Dôležité, podstatné je to, že to bude to vaše. Ja, Viktor, beriem si teba, Sandra, za manželku a sľubujem ti lásku, vernosť, manželskú úctu a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože jediný, vo Svätej Trojici a všetci svätí. Ja, Sandra. Beriem si teba, Viktor, za manžela a sľubujem ti lásku,
vernosť, manželskú úctu, manželskú poslušnosť a že ťa neopustím až do smrti. Tak mi pomáhaj, Bože jediný vo Svätej Trojici a všetci svätí. Tak, milí novomanželia, Sandra a Viktor. Sa vraví, už sme tu pustili všetky emócie, ktoré sa dali, ale tak ako pán dekan povedal, aj to k tomu patrí. Z celého úprimného srdca vám želám veľa božských milostí a nech vás on, dobrotivý Otec, ktorý je na nebesiach, sprevádza pri každom jednom kroku, aj pri tých krásnych chvíľach, aj pri tých ťažkých chvíľach. Ale vždy pamätajte, že ste na to vy dvaja spolu. A vždy na vec, ak budete pozerať spoločným pohľadom, vždy uvidíte, že tam je aj spoločná cesta. Najlepšie. Drahí naši novomanželia, milí hostia, dnes som svedkom toho, že Sandra si našla človeka, s ktorým chce zbierať tie najkrajšie poklady po celý život. Viktor, odteraz budeš jej parťákom ty. Prajem vám obom z celého srdca, aby ste mali vždy na seba čas, na vaše spoločné dobrodružstva a aj na obyčajné malé radosti. Aby bolo vaše manželstvo plné lásky, šťastia a smiechu. A užívajte si ho. Títo dvaja, Sandra a Viktor, začali svoj príbeh 17. augusta 2019, keď sa spoznali. Nemali nikdy určený presný dátum, kedy sa dali dokopy, a to je to na tomto krásne, pretože láska nie je o dátumoch v kalendári, ale o tom, že dvaja ľudia cítia, že patria k sebe. A oni to cítili od začiatku. Už viac ako 6 rokov idú spolu cestou života. Minulý rok v Taliansku pri Lago di Como urobil Viktor ten najdôležitejší krok a na kolenách poprosil Sandru o ruku. A tým sa 6. apríl 2024 navždy zapísal do ich srdc a dnes tu stoja ako manželia. Plný plánov, odhodlania a túžby budovať si svoju budúcnosť. Vicky a Sandra, nikdy nezabudnite, že manželstvo je ako dobrá investícia. Čím viac do neho vložíte, tým väčšie dividendy vám prinesie. Investujte do spoločných zážitkov, do vzájomného porozumenia a najmä do humoru. Lebo ako povedal istý mudrý človek, pár, ktorý sa smeje spolu, zostane spolu. Between me and you, there's an ocean between our love. If I'm telling the truth, A tancujeme, jak sa nedá. I decide A vidíte, poďte, a ruky hore! Between me and you
Mám si dávať lakovky, alebo tieto? Môžeš kľudne sa pozrieť na ruky a takto, ešte raz, ešte kúsok to oprav. Don Corleone. Kamera má na fotografovanie. Nie sú. Pýtaj sa ma niečo. Fúha, tak toto je fakt ťažká otázka. Krížičok, dovidenia. Dobre, dopredu, čakaj, dopredu. Posúvaj ho, posúvaj. Čakaj! Do foťaku. Ale vysoko. Čakaj. Synchróny. Ešte bližšie ho daj. A tri. Počítaj jeden a nie 4. Na tri. Trika ide hore. Raz, dva, tri! Čekajte. Ty skádze prišiel? Ja prišiel tu zo skladu. Tu me našli. Zapamätaj sebe, dobre? No. Špilo raz som si kazal. Dneška peršila. Ale sluchaj, či postavíš 3 fľašky, či 4, to nepláci, nie? Nevesta furt dovolí tomu krajšomu.